Vážení, milí priatelia, zišli sme sa tu dneska kvôli vzácnej udalosti. Udalosti takej, že presne na deň sa pred 200 rokmi v tejto budove narodil významný šlachtic, z roda Roh Julius Andrássy. Nie niekde inde, ako hovoria nejakí amatéri, historici, že v Košiciach sa narodil a tak ďalej, nie. Narodil sa presne tu vo Vlachove. Významný človek, Gemera, a nie len Gemera, ale bývalého Rakúsko-Uhorska a nášho celého kraja. Tu vyrastal, tu strávil svoje detstvo, až kým neodišiel na Zemplín, kde začal študovať a kde sa začala jeho politická kariéra. Čiže v tejto príležitosti oslavy 200. narodenia 200. výročia Juliusa Andrássyho sme si dovolili sa takto zísť a odhaliť na našom kaštieli jeho pamätnú tabuľu. Takže keď dovolíte, pristúpil by som k samotnému aktu odhalenia tabuľy položenia venčeka. Dedinka ty moja rodná krásna, vyrásla si medzi horami, zo všetkých strán kolebovaná si krásnymi štíhlymi jedlami. Rodný chodár, stále srdci mám, a budem mať až na veky, rodný chodár.
voda, ako by Zlatová povedal, trošku obširnejšie o jeho živote, desko, ktoré leží aj vo Vlachove a ako sa vypracoval na známeho politika a najznámejšieho, najurodzenejšieho praktica Rakúsko-Uhorska. Vážení prítomní, dámy a páni, priatelia, stojíme pred rodiskom, rodným domom významného člena grófskej rodiny Andrášiovej, grófa Juliusa, v maďarskom tvore člena Dulu, ktorý sa práve v tomto kašteli narodil pred rovnými 200 rokmi a ktorému sme práve odhalili pamätnú tabu. Keďže ide o slávneho príslušníka jednej z najslavnejších a najvýznamnejších šľachtických rodín Uhorska, do ktorého historicky patrilo aj územie Slovenska, je dobré a chválihodné, že si túto udalosť aj takýmto spôsobom pripomíname. Hoci nie som historik, dovolím si neskromne povedať, že ide o najvýznamnejšiu rodinu Uhorska, ktorá sa do jeho dejín zapísala najmä ťažbou železnej rudy a jej oceliarským spracovaním práve na tomto území dnešného slovenského Rudohoria, ktoré bolo železným srdcom vtedajšieho Uhorska. Boli to práve bane a hluty od Prešivca až po Dobšinu, ktoré dodávali uhorskému priemyslu tak významnú komoditu, ako bolo práve železo. Práve začiat tejto rodiny sa Uhorsko dovtedy agrárna krajina stávala priemyselným štátom, hoci typu monarchie. Práve v čase Andrášilcov sa budovala železničná sieť, ale aj množstvo vojnových konfliktov, ktoré bolo železo hlavným artikulom. Nie nadarmo sa Dulomu, staršiemu bratovi Emanuelovi, ušla historicky známa prezidenta železných rôd. Bol jedný z mála uhorských aristokratov, ktorí sa zaoberali priemyselnou činnosťou. Práve do tohto obdobia spadá aj výstavba železničnej trate z Bánreve do Dobšinej v dĺžke okolo 62 km, ktorá výstavba trvala, čuduj sa svete, ani necelý rok. Začala 10. septembra 1873 a do prevádzky bola odovzdaná 20. júna 1874. Aj na dnešnej pomery úctihodný počin. Jej príprava, najmä vyporiadanie pozemkov a projektová príprava trvali takmer 2 roky a tak ako dnes, aj vtedy boli problémy s výkupom pozemkov, ale aj v zmene zhotoviteľov. Problémy boli aj s nespokojnosťou robotníkov s pracovnými a platovými podmienkami. Z vtedajšieho hľadiska videné očami a písané rukou vtedajšieho vlachovsko-vočovského pána farára Lajoša Ponášto Ľudovita Tavašiho, to bol hrozný čin, ktorý pripravil stovky furmanov o živobytie, lebo produkty bani a hutí sa už začali prepravovať po trati. Prípadov neochoty prijímať nové technológie poznáme z histórie veľa. Práve odtiaľ z horného Gemera prúdili 100 000 tón železa na spracovanie v nedalekých železiarniach Ozde, Žalgotariáne či Dielsdöri, ale aj vo forme hotových výrobkov, keď napríklad reťazový most cez Dunaj, známy ako Lánsky v Budapešti, bol komplet odliatý v železiarniach v Brnave. Odtiaľ bol kúsok dopravený a na miesto zmontovaný a slúži svojmu účelu domy. Nemými svedkami tejto doby sú dodnes zachované huta Karol vo Vlachove, huta Etelka v Nižnej Slanej a Banek, Gampel, Ignác a Manov v Nižnej Slanej a Julius a Simona vo Vlachove. Ďalšie opustené banské diela pod názvami Karol, Leopold, Štefán, Dionís, Anton, Jozef a ďalšie sú pozdĺž toku rieky Slanej. Názvy týchto banských diel a huty sú podľa prvých mien rodinných príslušníkov. Prvý z rodu Andrášiovcov Peter odvozuje svoj pôvod z rodiny Martina Andrášiho, ktorý pochádza z obce Čík-Sentkiraj v Sedmohradsku a patrí k vyššej šľachte. Tento Peter Andráši v roku 1575 musel Sedmohradsko ze známych príčin opustiť, prišiel do Uhorska a už o 2 roky neskôr sa stal hradným kapitánom v Komárne. O rok neskôr, v roku 1578, bol na vlastnú žiadosť preložený na Gemer a stal sa hradným kapitánom na hrade Krásna Hôrka a za vzorné služby dostal v roku 1585 od cisára Rudolfa II. Tento hrad
do užívania na dobu 10 rokov. Hodnosť hradného kapitána však Cisársky dvor priznával aj jeho potomkom a v roku 1642 cisár Ferdinand III. Pridelil hrad Petrovmu vnukovi Matejovi II. Andrášimu do dedičného vlastníctva spolu s 23 obcami medzi Plešivcom a Dobšinou. Tak sa dostala aj obec Vlachovo pod priamy vplyv rodu Andráši. To znamená, že tomuto rodu pripadli do vlastníctva všetky pozemky v katastri obce a k nim patriace obyvateľstvo na plnenie poddanských povinností. Keďže delenie Andrášovského majetku bolo počas dvoch storočí viac, zastavíme sa až u Karola III. Andrášiho, ktorý do Vlachova prišiel v roku 1816 a ktorý sa v obci Vlachovo usadil natrvalo prestávaním pôvodne obecného domu na kaštieľ, pred ktorým práve stojíme. O tom, že gróf Karol III. Andráši so svojou rodinou trvalo býval vo Vlachove, svedčí viacero zápisov v kostolných knihách Vlachovsko-Vočovského evangelického zboru a zbúrského vyznania, podľa ktorých sa tento gróf zapájal do života v oboch obciach poskytnutím alebo aj neposkytnutím nejakej pomoci pri rôznych cirkevných aktivitách, pri výstavbe škôl, kostolov, prelievaní zvonov alebo dokonca osobnej účasti Karola III. Pri záchranných prácach pri veľkom požiari v obci Gočov. To isté platí aj o jeho synovi Emanuelovi, ktorý sa spomína najmä pri finančnej pomoci cirkevnému zboru. Taktiež Emanuelov syn, gróf Gejza Andráši, po smrti svojho otca Emanuela zdedil po ňom celý jeho majetok a taktiež pokračoval v podnikaní v banistve a ľudnictve. Na prelome storočí však predal celý banský a ľudnický majetok údolí rieky Slanej spoločnosti Rima, kde sa stal jedným z najväčších akcionárov a členom vedenia podniku. Po veľkom požiari v augustu 1904, keď vyhorela až na pár domov celá dedina, významne finančne prispel najmä k obnove chrámu Božieho v obci a do troch mesiacov zabezpečil preliatie požiarom poškodeného zvona Budapešti. V roku 1906 až 1910 sa stal ministrom vnútra a neskôr ministrom zahraničných vecí Uhorska. Gróf Gejza Andráši býval so svojou rodinou v tomto kaštieli až do vyhlásenia prvej Československej republiky, keď zákonom o znárodnení mu bol všetko kaštieľ a všetok hnutelný i nehnutelný majetok odobratý a neskôr na základe iného zákona okrem lesných pozemkov vrátený. Svedčí o tom zápis pozemkovej knihe uložený v archíve Dunajšieho obecného úradu. Kaštieľ odpredal obci a pôdu v intraviláne a extraviláne obce odpredal miestnym občanom. V dispozícii je zoznam okolo 200 kúpnych zlúb na pozemky v katastri obce Vlachovo v roku 1925 na zápis do katastra. Z uvedených faktov nesporne vyplýva, že rod Andrášievcov v tomto kaštieli nepretržite býval vyše 100 rokov a nie je dôvod pochybovať o tom, že sa tu rodili aj deti, vrátane Juliusa, o ktorom sa vedie najviac polemík. Rozporný je aj dátum jeho narodenia. Wikipédia uvádza, kde sa narodil 8. marca 1823 vo Vlachove, vtedy zvonom Olach Patak, a v publikácii o významných šlachtických rodoch jemerskej župy vydanej v Maďarsku sa uvádza, že Gyula Julius Andráši sa narodil 23. marca 1923 vo Vlachove rodičom Karolovi a Edelke, kde aj bol pokrstený domácim pánom farárom a jeho rodičia cestou na Zemplín na návštevu príbuzných dieťa v Košiciach zapísali do matriky pokrstení. Vo Vlachove prežil aj podstatnú časť svojho detstva a podľa rodinného podania sa tu aj narodil, teda nie v Košice. Stručne povedané, tvrdili to aj neskorší príslušníci tohto rodu. Keďže ide z historického hľadiska o veľmi významnú osobnosť, o miesto jeho narodenia sa aj možno dodnes sporia aj mesta Košice a Trebišov. Za zmienku ešte stojí, že pri zápise o krste v Košiciach došlo k chybným údajom v osobe matky, kde je jeho matka uvedená nie Etelka, ale Juliana. Už v tom čase zomrela staršia sestra Etelka. Taktiež v zápise u krstu rodičov, kde sú uvedené nepatričné osoby. Navyše je uvedený ešte aj tretí dátum narodenia Juliusa, a to 3. marca 1823.
Najmä posledné údaje zistené hĺbkovým výskumom doktora Vladimíra Keselovského, miestneho občana, konečne vnášajú do tejto problematiky viac svetla. Presvedčivým dokumentom je jeho publikácia venovaná životu bratov Emanuela a Juliusa Andrášiovi, ktorú vydal v odbornej spolupráci s poprednými maďarskými historikmi. Julius Andráši sa teda narodil Karolovi III. Andrášimu a Etelke rodenej Safáriovej práve v tomto kaštieli, a to podčiarkujeme ako ich tretie dieťa. Ich prvým dieťaťom bola dcérka Kornélia, ktorá však bola telesne postihnutá a onedlho zomrela. O rok po nej sa im narodil syn Emanuel a dva roky po ňom práve Julius, ktorého narodenie si dnes pripomíname. Mal ešte aj tretieho syna, Aladára, ktorý je v dejinách zapísaný ako vzdelanec, vojak, župan gemeško Malohonskej stolice a nositeľ radu Zlatého Rúna. Ich otec Karol III. Andráši zomrel v roku 1845 a je pochovaný v rímskokatolíckom kostole v Vymerskej Polome, z čoho vyplýva, že Andrášievci patrí k rímskokatolíckému vierovýznaniu. Mladý Julius získal základné vzdelanie tu v domácich podmienkach od súkromného rodinného učiteľa Peregrínio. Gymnáziálne štúdium absolvoval v pianistickom gymnáziu v Šátorália Újhej a v Pate. Právnické vzdelanie získal na Univerzite v Budapešti a podnikol aj viacero štúdijných ciest do Španielska, Francúzska a Veľkej Británie. Svoj grófsky titul už zdedil po svojich predkoch, ktorí ho získali za zásluhy bojov proti Turkom a v 7-ročnej vojne s Pruskom. Účinkovanie vo vojenskej činnosti bolo nepísanou povinnosťou vtedajších šlachticov a rod Andrášievcov nevynímajúc, až po Karola III., ktorý sa venoval politike, ale najmä podnikaniu v banskom a hutnickom priemysle. Vojenským zásluhám sa nevenoval ani jeho syn Emanuel, o ktorom už bola reč. Julius, na počet ktorého dnes tu sme, sa tiež venoval najmä politickej činnosti. V roku 1846 budil pozornosť svojimi kritickými článkami zameranými proti vláde a bol zvolený za radikálov do uhorského parlamentu. Keď sa zo strany chorvátskej časti uhorského územia začali prejavovať emancipačné snahy smerujúce prípadnému otrhnutí od Uhorska, vstúpil do vojenských služieb ako adjutant hlavného veliteľa uhorskej revolučnej armády Artura Gergeja v bojoch pri Pákozde a Švepate. Pri koncom vojny bol revolučnou vládou vyslaný do Konstantinopolu, dnes Istanbul, kde v exile politicky pracoval na emancipačných snahách Uhorska voči Rakúsku. Do Istanbulu sa dostal prestrojený za kupca, ale ani tam bol ako vyslanca neprijali zo slávu, skôr s rešpektom ako človeka z neexistujúcej krajiny, lebo Uhorsko ešte stále bolo nedeliteľnou súčasťou rakúsko-uhorskej monarchie, s ktorou si Turci nechceli pokaziť dobré vzťahy. Po katastrofálnej porážke tejto revolučnej armády 13. augusta 1849 pri Villagoši emigroval do Londýna, potiaľ do Paríža, kde sa venoval štúdiu politických vied. V septembri 1851 bol za účasť v tomto protihabsburskom povstaní v roku 1848 cisárom Jozefom I. spolu s desiatkami iných búrencov v neprítomnosti odsúdený na smrť obesení a prepadnutý majetku. Odsúdencov, ktorí v tom čase neboli v Uhorsku, popravili verejne neprítomnosti tak, že na šibenicu zavesili ich obraz. V roku 1858 sa vrátil do vlasti a k oddialeniu výkonu trestu mu ešte pomáhalo národne orientované krídlo maďarských politikov, ktorí naďalej bojovali za rovnoprávnosť s rakúskou časťou monarchie. V roku 1860 po viacerých neúspešných žiadostiach medzi iným aj jeho matky Etelky, vtedy už vdovy, ale najmä žiadosti jeho mladšieho brata Aladára, bol napokon cisárom omilostený a bol mu vrátený zabaný majetok. Odišiel už ako slobodný muž do Trebišova, kde bol zvolený za poslanca župy a neskôr sa stal hlavným županom Zemplínskej stolice. Mohol sa teda vrátiť do politiky pri presadzovaní vyrovnania. 21. decembra 1865 bol zvolený za podpredsedu uhorského parlamentu a predsedu výboru pre vyjednávanie podmienok vyrovnania.
roku 1866 sa stal podpredsedom a v roku 1867 predsedom uhorskej vlády a ministrom národnej obrany. Ako predseda uhorskej vlády v tom istom roku realizoval rakúsko-uhorské vyrovnanie a akt korunovácie cisára Františka Jozefa I. za uhorského kráľa. Samotný cisár sa k tomuto vyjadril výrokom. Boli sme to my traja, ktorí dospeli k dohode. Deák, Andráši a ja. Deák bol uhorský minister vnútra. Vyrovnaním došlo k tomu, že monarchia má naďalej jediného panovníka cisára, avšak vznikli dve vlády, a to vo Viedni a v Pešti, a spoločne pre obidva štátne útvary boli zriadené tri ministerstva, a to ministerstvo financií, ministerstvo zahraničných vecí a ministerstvo vnútra. V roku 1871 sa Julius Andráši stal ministrom zahraničných vecí Rakúsko-Uhorska. Ferenc Deák, minister vnútra, sa o ňom vyjadril, že je to politik, ktorý bol v Uhorsku daný samým Bohom. Jeho politické aktivity boli bohaté a presahovali aj za hranice Rakúsko-Uhorska a v zahraničí bol veľmi známou a váženou osobnosťou, ktorej sa dokonca dostalo tej cti byť hlavným ceremoniálom korunovácie Alžbety Bavorskej, zvanej aj Sisi, za cisárovnu a uhorskú kráľovnu. Známe sú však aj bulvárne dohady o dlhotrvajúcej vzájomnej náklonnosti medzi mladým grófom a mladou cisárovnou, potvrdením, ktorí sú aj listy, ktorými ho Sisi považuje za svojho veľkého priateľa. Dokonca sa v kuloároch pošepkávalo podozrenie z údajného Juliusovho otcovstva jej dcery Márie Valérie, ktoré sa však jej nápadnou podobnosťou cisárovi nepotvrdilo. Naopak, vzhľadom na nie práve najlepšie správanie sa panovníka k svojej manželke, obok viazala nesmierna vzájomná dôvera, priateľstvo, podpora a úcta až do jeho smrti. Počas svojho pobytu v Paríži si Julius našiel aj svoju životnú lásku a manželku, grófku Katinku Kendefi zo Sedmohradska, ktorou mal tri deti, Tivadára, Ilonu a Juliusa. Tivadár bol neskôr zvolený za predsedu dolnej komory uhorského parlamentu a Julius bol taktiež úspešný v politike, ale ako uhorský minister vnútra zotrval ministerstvo veci iba 6 dní, keď došlo k rozpadu monarchie ako takové. Julius Andráši zo zdravotných dôvodov abdikoval na funkciu ministra v roku 1888. Zomrel 18. februára 1890 v chorvátskom meste Volosko na brehu Jadranského mora, kde sa pokúšal vyliečiť. Jeho telesné pozostatky boli prevezené do Budapešti, kde sa síce konal jeho štátny pohreb, avšak synova truhla bola naložená na vlak, ktorý odviezol do Trebišova a uložená bola do rodinnej hrobky Juliusovej matke Etelke. Jej manžel a Juliusov otec Karol III. Andráši, ako som už uviedol, je pochovaný v Vinohradskej poľane. Z nášho slovenského hľadiska však je v osobnosti grófa Juliusa Andrášiho potrebné uvieť aj to, že slovanské emancipačné snahy považoval za ohrozenie multietnického impéria. Známym sa stal jeho výrok na zasadnutí zemplínskej župy v septembri 1844. Ak je reč o všeobecnom blahu, potom neslobodno držať sa provincionálneho pohľadu, lebo taký človek síce môže byť vlastencom, ale nikdy nie dobrým vlastencom. Na druhej strane dôsledne a vytrvalo bojoval proti nadradenosti rakúskej časti monarchie voči Uhorsku a za vzájomné rovnoprávnenie. Jeho obavy z ohrozenia jednoty tohto multietnického impéria sa, ako vidíme z histórie, aj naplnili. Rozpad slávneho impéria nasledoval po porážke rakúsko-uhorskej monarchie prvej svetovej vojny. Dnes, keď si pripomíname život a význam grófa Juliusa Andrášiho, nemôžeme vynechať význam celej tejto rodiny, jeho predkov, ale aj príslušníkov tohto rodu po ňom. Je na mieste konštatovať, že význam tohto rodu nespočíva len v politickej oblasti, ale aj v oblasti hospodárskej a spoločenskej, pretože významne sa podieval nielen na hospodárskom raste Uhorska, ale najmä aj celého nášho regiónu. Nemožno nevidieť na celej ére tejto rodiny, že to bola predovšetkým aristokratická rodina, ktorá sledovala
predovšetkým svoj záujem, že väčšia časť tejto éry patrila ešte do schémy Zemepán versus poddaný s minimálnym podielom ohľaduplnosti k miestnemu ľudu, ktorý jediný bol zárukou akéhokoľvek podnikateľského projektu. Áno, podnikateľské aktivity tohto rodu priniesli mnoho pracovných miest a celkový rozvoj regiónu Gemera, pretože banická tradícia, vďaka ktorej sa tento región naďalej úspešne rozvíjal, pretrvala ešte donedávna. Dnes ní stavu poznáme a nie potrebné dnes o tom hovoriť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánovi Mendíkovi za obšírne pracovanie a oboznámenie nás s rodom Andrášovcov a s samotným Juliusom Andrášim. Ale keďže rod Andrášovcov u nás sa spájal hlavne s Banískom, tak poprosím pána poslednej dovinku, aby na záver dnešného stretnutia zaspievali Banícku hymnu. Vlachovej. Ďakujem veľmi pekne.